saying that it feels right. Ok, zdar ljudi, dneska vidim od novega videa z Bravo Starsu. Prečo govorim, že je nove? Lebo vidite, mam spravta na 20. ranku, takže chcem každého dať na 20. Vidíte, pomaličky idem dole a vidíte, mám 20, 23 a tak. A vidíte, Piper nemám, kde je, neviem, Nani a jak sa volá. A to je fuk, dobre, ja idem solo s Naním a ja vám to budem strihať, že bude 18, potom 19 a 20. Najprv pôjdem jednu hru s Naním a potom vám to budem strihať, takže bereme si Pavry, nejaký druhý Nani zabil Broka, fajne. Dobre, nedám emoji, fajne, kašlem na to, aha. Ja mu to chcem ukradnúť. Aha, ne. Hú, to má šťastí. No poď, čo je? O jo, zabil. Dobre, ideme ďalej. 5 pavrí mám, fajn. Tam je ten Barley, toho musím nejako dať. On je AFK. Nuranu. Ale ne, nebudem sa mu smáť, lebo zomrem. Dobre. Pozrieme kri... tam bol Frank. Na to si musím dávať pozor, na to pozor. Fajn. Tuto nikto nie, a nie. Aha. Á, chuďak Piper. Čo, jak sa to tam bije? Okej, traja četne nás. Tak, som mŕtvý, čo už nevadí. Dobre, lidičky, ja vám to budem strihať, vidíte. Teraz mám 17 a budem vám to strihať, takže ideme na to. OK, máme tuto 18. rank. Dobre, ideme pomaličky ďalej. Dobre, máme 19. rank. Ideme ďalej, lidičky. OK, už by som to mal mať. Už to má... Ale no, toto sa mi kuse stáva. No čo, už ideme ďalej. OK, plus 5 pohárku. Bom, máme 20 rank. Som zvedel, koľko dostane trofej. Asi to radšej takto screenshotnem. 102 trofej. Oh my god, my sa budeme blížiť k Megabox. Mám niečo Bravo pásu. Normálny box, nič nepadlo, fajn. A ideme ďalej, tak si bereme koho. Koho bereme? Tyka nechci. Ja si berem Karla, kde je Karlik náš? Kde? Tady je. Fajn, bereme, ideš náš Karlik. Tak dajme na to jednu hru, jak som hovoril, budem s vama vyprávať a potom vám tu budem strihať. Fúha. Hneď Ems do mňa, hej. S Karlom to bude ťažké, lebo budem s tým, míriť a tak, To je môj power, hej. Kuse mi to musí ukrenúť, kuse musí. Dobre, ja sa tady zatočím s váma, budeme tancovať tady. Aha, Max nejako. Dobre, dostala. Musím si dávať na tú Ems pozorači, ale dávam jej ten damage, hej. Ja behám cez ten spray a hneď musí mi dávať najväčší damage. Na čo musím sa zakrútiť, niekto ma pozerá, fajn, to ma nezajíma. 6 ľudí. Musím tady čakať, pokiaľ niekto zomrie. Jak sa volá? Max. Si milím, kto zomrie prvý? Bojí sa, uteká. Hej, do mňa hneď ide. Pošle mi tu smajlíka. Som mŕtvý. No,
No, toto nenávidím. Dobre, ľudia, ja vám to zestrihám nejako a ideme ďalej. OK, máme 19. rank a ideme ďalej. Takže by som to už mal dostať. Ale zas mi to chýba, ale no. OK, teda by už som mal dostať. Jo, máme 20. rank, lidičky. A koľko dostaneme trofej? 79, ja si to screenshot. Ó, máme Megabox, dajme na to, dajme na to, hehe. To dostaneme. Má 15 000 trofej dokonca. My sa budeme blížiť 16 000. Dobre, ja si to zväčším. A ideme si pozrieť tie šance. Aké máme šance? 0,12. 12, vážne? Tefu. Dobre, otvárame Megapox. O 3, 2, 1, ba... Oh, 7! 7! 7! Oh my bože, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Počkajte, ja si to hneď screenshotnem. Bum! A ideme ďalej. OK, ideme to otvoriť. 7. Hej, toto mám druhýkrát, ale nie na tomto účte, ale na druhom. Takže, dáme si nejaký drop, nie náhodou. Takže, ideme na to, okej. OK, takže dva gadžety som dostal, fajn, ja si to takto screenshotnem. Dobre, ale, fajn. Dobre, tu máme Jesse gadget na rýchle strieľanie a kde, a Bibi na HPčka. Tuto je Bibi. OK, Bibi, HPčka. Fajn. Dobre. Ja, lidičky, chcem ukončiť toto video a keď sa vám video ľúbilo, môžeš dať like, odber a zatiaľ čau, takže čau.